No poď, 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 otoč sa. Pastucha je gej. Jack Swallows. Kámo, nekupuj si Urbana, to je niekto, že padlo kurvy vyjebané. Piče, môžem to jebať, celú Urbana to rajdi, kurva. Homosexuáli nemajú loptu, už si nemajú čo píchať do ryti, kokoti. To dáš? Machaj to, daj ti debil. Čo ti jebe, kurva? To si nikto nevšimne. Čo ti jebe? Kurva, Moravčík je gej. Sam si gej, ty gej. Jo, jo, dal som backflip. Backflip?
Ukáž sa nám. Má obdobie tepušu. Asi, hej. Eurodiera. Dávim dvorak, ja si zapru to. Presne tak. Ja som ti hovoril, že tu máme gangstra. Tu je to... Niče preto žalské mafia. Čo mám pozerať? Čo si jak? Tožo. Ukáž sa pozadie. Čo ti jedne? Čo si ja? Taká lobežka by ešte mohla fungovať. To je jak Peter Slezak. Peter Slezak. Jo. Peter Slezak. Ahoj. Ja som Rišo. Ďakujem. Čo vina? Ďakujem.